Tak ahojte, takže včera sme mali trošku v prvej rýchlosti, keď sme sa dávali dokopy so spolujazdcom, aby sme si nejak nabrali dôveru. Takže sme šli tak nejak s rozumom, no a druhé sme chceli pridať, čo sa nám aj podarilo pridať, ale spravili sme, myslím si, že na chybu v rozpise, mali sme si to trošku ináč napísať, pretože proste všetko bolo fajn, len zatačka nebola tak, čo mala byť, takže sme trošku ostali visieť na bruchu a bohužiaľ sa nám nepodarilo dostať už vonku na cestu nazad aj napriek snahe všetkých fanúšikov, za čo im ďakujem. Before I knew it back when I was at my lowest, you know it. Takže dneska pokračujeme vlastne v boji o body, zatiaľ sme po dvoch rýchlostkách po prvej sekcii. Je to celkom fajn, tejto druhej rýchlostke na Bogote sme dali celkom dobrý čas, takže s rozumom pre body a vidíme sa